vámi, jsme tu s vámi, jsme tu s vámi, jsme tu s vámi. Klamári, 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 klamári. Tak vám dám takú základnú otázku, prečo ste dnes prišli na tento protest? Prišiel som, lebo by občania nemali byť ticho, keď sa dejú takéto zásadné zmeny bez diskusie a bez nejakých odborných vstupov. A mám pocit, že táto vláda nie je vládou tejto krajiny, ale nejakých iných záujmových skupín. Keďže vlastne chcú zrušiť tú špeciálnu prokuratúru, sa to porozdeľuje medzi tie krajské prokuratúry, začne to vlastne odznovať celý ten proces a vlastne všetko, čo sa za tieto 3 roky začalo vyšetrovať, pôjde úplne do hája. Prečo to podľa vás Ficová vláda spravila? Sú to zlodeji a boja sa toho, že ich všetkých počítajú pre Boha živého. Pokiaľ má niekto čisté svedomie, nebude nič rušiť. Samozrejme, jedná sa o to, že ľudia, ktorí sú za tým, aby to bolo zrušené, majú veľký strach. Strach a obavy o svoju budúcnosť. O to, čoho sa dopustili a čo zapričinili. Chystáte sa chodiť na protesty, keď sa budú organizovať? Určite, no ja patrím ku generácii, my sme vyštrngali ten november 89 a ja to berem ako svoju občiansku povinnosť. Tak ako priateľka povedala, proste sme tu a chceme prezentovať svoj názor. Môžeme sa spojiť a povedať niečo k tomu možno, ako ľudia. A uvidíme, či sa teda to padne na úrodnú pôdu. Toto vám! To, čo zažívame momentálne, je to, že nám znova Fico unáša štát. Opäť a znova. Ja som si myslel, že niečo také sa nám už nestane. Že už sa nám niečo takéto nestane, že sa to už nebude opakovať. Ja neviem, prečo sme prinútení znova a znova opakovať tieto chyby. Dosť bolo Fica! Dosť bolo Fica! Dosť bolo Fica!